Je tu nedela a s ňou nedelný špeciál, ktorý sa tentokrát bude venovať takej komplikovanej téme, ktorú sme už tento týždeň načali, a to je test proporcionality. Najprv si povedzme, prečo je táto téma dôležitá a prečo sa jej venujem v špeciáli o stavebnom práve. Test proporcionality je právna garancia, je právna záruka toho, že akékoľvek konanie orgánu verejnej moci a dokonca aj zákonodarcu pri príjmaní legislatívy nebude otázkou svojvoly a nebudeme hovoriť o zneužití moci alebo o zneužití práva, čo by však bola osobitná právna diskusia, čo to je, ale budeme hovoriť o legislatívne čistom procese, ktorý je v súlade s požiadavkami právneho štátu, ale aj s požiadavkami na primeranú ochranu základných ľudských práv a slobôd. Ako som už spomínal v rámci jednej minútovky tohto týždňa, test proporcionality sa skladá z troch otázok. A predstavte si, že úradník má v ruke papier, v ktorom je daný návrh na vyvlastnenie pozemku, obmedzenie vlastníckeho práva alebo napríklad obmedzujúce opatrenia podľa zákona o ochrane a podpore verejného zdravia. So všetkým týmto sme sa či už osobne alebo mediálne všetci stretli. V prvom rade musí identifikovať, či existuje verejný záujem na vôbec takomto obmedzení subjektívnych práv. Prečo? Pretože subjektívne práva a predovšetkým systém základných ľudských práv a slobôd musia byť v každej demokratickej krajine veľmi prísne chránené a mal by existovať veľmi presný a veľmi predvídateľný, a to je nesmierne dôležité to slovíčko, predvídateľný proces a mechanizmus ochrany týchto práv. Ideológie a režimy, ktoré tu boli v minulom storočí a ktoré zapričinili stovky tisíc obetí, sú nám svedkami toho, prečo je dôležité mať tento systém skutočne veľmi dobre precizovaný. Verejný záujem zvyčajne nájdeme definovaný buď v zákone, takých príkladov je veľmi veľa, je to napríklad zákon o ochrane prírody a krajiny, je to aj nový zákon o územnom plánovaní, o ktorom hovoríme veľmi často v rámci týchto minútach, ale celý rad ďalších právnych predpisov. A keď ho nenájdeme vyslovene uvedených, to znamená spojenie prídavného a podstatného mena verejný záujem, tak si vieme vydedukovať, že v predmetnom zákone je upravené nejaké dobro, napríklad verejné zdravie, a že v mene tohto dobra je možné obmedziť iné práva. Ak takáto situácia v legislatíve je, tak vieme, že ide o verejný záujem. Problém je, že verejný záujem je veľmi široká škála dobier a my, keď rozhodujeme o konkrétnej osobe, o konkrétnej skupine osôb alebo o konkrétnom práve, musíme veľmi presne vymedziť nielen verejný záujem, ale aj legitímny účel, to znamená ten konkrétny benefit, ktorý v konkrétnom čase, nie je hypotetický, ale v konkrétnom čase môže znamenať alebo môže byť dôvodom na obmedzenie práva iného. Takýto legitímny účel by mal byť predvídateľný buď v rámci princípov zákona, buď v rámci judikatúry, to znamená skorších rozhodnutí súdov, alebo v rámci dôvodovej správy, veľmi poťažmo v rámci doktríny, to znamená v rámci rôznych kníh, štúdií, vedeckých monografií, ktoré sa venujú danej problematike. Mnoho autorov nesprávne hovorí, legitímny účel rovná sa verejný záujem. Legitímny účel je užší pojem ako verejný záujem. Tá druhá otázka, ktorá je v tomto teste proporcionality, je otázka subsidiarity. Tento na prvý pohľad zložitý pojem v podstate odpovedá na jednoduchú otázku. OK, my tu máme verejný záujem, lebo chceme postaviť diaľnicu. My tu máme verejný záujem, lebo tu máme priestor, kde žaby sexujú a nechceme ich prenášať zbytočne. Alebo celý rad iných vecí, ktoré môžu byť jak verejným záujmom, tak v danej situácii aj legitímnym účelom. Ale nie je možné túto ochranu alebo toto spoločné dobro riešiť inou formou, ako tým, že niekoho vyvlastníme, niekoho obmedzíme alebo iným spôsobom narušíme jeho práva. Napríklad nie je možné diaľnicu potiahnuť za rovnakých ekonomických nákladov alebo približne rovnakých ekonomických nákladov o 10 metrov ďalej bez toho, aby sme museli niekoho vyvlastňovať. Nie je možné urobiť ochranné pásmo nejakej stavby, nejakého zariadenia spôsobom alebo v kvantite, ktorá menej obmedzí práva iného.
Toto sú všetky otázky, ktoré sú nesmierne dôležité pri tom, keď chceme obmedziť právo iného. No a potom je tu tá tretia otázka, ktorá je veľmi dôležitá a niektorí autori, ktorí píšu o tom knihy, ale rovnako aj Európsky súd pre ľudské práva hovorí o teste proporcionality v užšom slova zmysle, lebo je to tá samotná otázka primeranosti. Viete, predstavte si, že postavíte miliónovú vilu so špeciálnymi zariadeniami, ktorá má hodnotu dokopy aj s technickým vybavením niekoľko miliónov eur alebo dolárov a vy chcete túto vilu zbúrať, lebo tam chcete postaviť autobusovú zástavku. No je zrejme, odliadnúť od tej otázky subsidiarity, že asi by sa dala situácia riešiť aj iným spôsobom, ale rovnako je zrejme, že pomer autobusovej zástavky v hodnote niekoľko tisíc eur a pomer miliónového domu v hodnote miliónov eur alebo dolárov je zjavne nepomerný. Ako sa môže obyčajný človek stretnúť s testom proporcionality v rámci stavebného práva? Veľmi často je to v otázke vyvlastnenia a obmedzenia vlastníckeho práva, čo sa týka rôznych ochranných pásiem, vodných stavieb, diaľnic, železníc a podobne, ak nie sú stanovené zákonom, ale sú stanovené na základe rozhodnutia niektorých orgánov. Druhú množinu, kedy sa môžete stretnúť s testom proporcionality, je v prípade, že územný plán nejakým spôsobom obmedzuje vaše vlastnícke právo. To znamená, mal som krásny stavebný pozemok, a obecné zastupiteľstva sa rozhodlo urobiť na mojom pozemku zmenou územného plánu park. Toto všetko sú otázky, ktoré síce sú veľmi náročné legislatívne z hľadiska ich analýzy a z hľadiska ochrany takéhoto vlastníckeho práva, ale všetky tieto otázky sú sprievodnými otázkami, keď je nevyhnutné urobiť a podrobiť takéto rozhodnutie testu proporcionality, aby bol dodržaný systém právneho štátu a aby bolo zrejme, že ani obecné zastupiteľstvo, ani ministerstvo školstva, alebo ministerstvo zdravotníctva, alebo úrad verejného zdravotníctva, alebo ministerstvo životného prostredia nemôže svojvoľne zasahovať do práv a právom chránených záujmov fyzických a právnických osôb.